Ahojte. Ja sa volám Ania Jablonovská-Holý, časť prezvíska mám poľské, som z Poľska, ale už nejaké roky som zviazaná so slovenským a to je u mňa doma vo Varšave pred rokom na Veľkú noc. A ja som si všimla, že vždy sme tak stolovali spolu s mojou rodinou. A, nejak lepšie, dobre. A som to začala rešiť s kamarátku Bíru, ktorá je tam niekde vzadu. Sme si všimli, že na trhu našom trošku nám chýba taký magazín, ktorý by sme chceli čítať, ale ktorý chceli by sme aj robiť, aj pozerať, aj z neho váriť. To nie sú akože zlé ukážky vôbec, len nebolo to to, čo sme chceli. Tak to som ja a Bírka. A ten dream bol vždy taký, že Janka chcela mať také malé bistro, v ktorom bude predávať knihy, v ktorých bude predávať koláče dobré a bylinky. A ja som chcela mať food truck, v ktorom budem predávať vodku a chuspeninu a sledia. A tak naše cesty sa zišli, že žiadna z nás nemohla si splniť ten sen, tak sme sa rozhodli, že ideme robiť magazín. No a potom sme si všimli, že tých magazínov je kopec a každý z nich reprezentuje nejakú iný spôsob myslenia o jedle, tak my sme si aj chceli vymysleť náš spôsob, taký, ktorý bude bližšie Slovensku, ktorý nebude taký strašne vymyslený. A sme začali rešiť meno, názov. Tak malo sa to volať rozmarín na začiatku a teraz mi to príde úplne trapné, že tak. A malo to byť aj bešamel alebo kiosk a nejaké žito. Nakoniec je to píre. A už som sa strašne zvykla z toho názvu. A naše združenie sme nazvali Gustav od Gusto. A potom prišiel taký moment, že sme si všimli, že niekto nám povedal, že Ježiš, a babe, budete mať redakčnú radu? A my, že jaj, že to čo je? No a tak sme pochopili, že to sú tí ľudia okolo nás a že snažíme sa byť profesionálne, ale akože je to taký neviem, priateľský projekt, všetko. A tak sme tvorili ten obsah a sme sa rozhodli na takú podtitulku, že o chutiach, farbách, voniach a tvárach. A to malo naznačiť, že chceme sa dostať ku aj ľuďom, aj trošku ku dizajnu a najrôznejším veciam. A potom sme rešili logo. No, tak sme vyrezali zemiaky. Ja som inak pôvodu, akože som dizajnerka, ale mi prišlo, že jak píre, tak akože musí to byť zemiak, že to sa až prosilo o takúto vec, že a sme chceli také viac raf, tak no a sme začali robiť aj weby a tu akože nejde nám to najlepšie, samozrejme sme mali vysnívanú takú veľkú platformu, že tam všetci budú niečo blogovať, nejaké recepty a všetko bude také pekné. Zatiaľ sme tu a verím, že sa to vyvinie. No a po týchto všetkých veciach také sme boli energetickí a potom prišlo také slovíčko jak self-publishing. A vtedy sme si začali akože všímať, že sme dve a že robíme 1500 vecí a nic nestíhame, tak jak sme nikomu neodpísali, tak prepačte. A bol to taký akože trochu dole moment. No, ale teraz už vieme po roku, že to vôbec nie je self-publishing, ale že okolo nás sú turbo najlepší ľudia, ktorých chcem akože veľmi poďakovať teraz v tomto momente, že sú to aj od distribútorov, ilustrátorov, akože všetci, ktorí nám pomáhajú a nás podporujú, takže idem tu dopredu. A v septembri vyšlo Píre 0. To bol taký skúšobný projekt, že sme vytlačili 300 kusov a sme je tak akože diskrétne podávali v nejaké ruky a sa pýtali, že čo si myslíte, či vám sa to páči, či má to logiku. A tak malo to, ale my sme ešte neboli isté. A takto vyzerala obálka Píre 1, ktorú fotil Peťo Homola, ktorému ďakujeme. A my sme sa rozhodli, že každé číslo bude tematické. Tak prvá téma je trh. A tu sme sa venovali, nám to prišlo, že teraz je také obdobie, že v kuse chodíme na trh, rozpráva sa o tých trhoviskách, jak Miletička a Žilinská, tu v Bratislave a sú tako, že potom vznikajú takéto miesta, jak sme tu teraz, Tržnica, tak sme tak chceli trošku o tom podiskutovať s našim čitateľom.
A potom sme robili tuto taký event, že vozíkový coming out a sme všetkých chceli nahovoriť, že by prichádzali s nákupnými vozíkami a že nie s taškami, že tašky sú ťažké a že sú o ničom a že máme chodiť s vozíkami, tak zatiaľ chodíme len s vozíkami, ale verím, že aj nejaké babičky, ale veríme, že to sa posunie. No a toto je nové píre, to je druhé číslo, ktoré vyšlo pred mesiacom a týždňom, ktorého téma je drevo. Obálku fotila Dána a som zabudla aj prezvísko Dáne. No a tu sme sa chceli posunúť do takých trošku možno abstraktnejších vecí. Že ten trh bol taký veľmi reálny, že všetci vedeli si akože pochopiť, že prečo na trihovisko aj jedlo. Je to magazín o jedle inak. A v tom dreve sme pracovali s takou viac abstraktnou témou, že ako to prepojiť a myslím si, že veľa ľudí malo z toho prekvapenie. A minulý víkend sme robili taký workshop na fantastickom festivalu Brak v Pištoriho paláci knižnom, že Cook the Book a sme sa snažili aj s deťakami, aj s dospelými robiť vlastné kuchárske knihy. Také, že zíne alternatívne sme kopírovali a písali. Takže vždy sa snažíme niečo popri tom robiť, nejaký workshop. No a teraz píre na Slovensku už je v nejakých miestach, tak sa veľmi z toho tešíme, ale samozrejme hľadáme aj ďalšie. Tá distribúcia je veľmi náročná vec, to sme nevedeli, že to bude také ťažké. Jak by ste mali nejaké tipy pre nás, tak akože kľudne zberáme. A to už nakoniec, to bolo tentokrát tež odo mňa zo stola. To je náš page, tak vás všetkých pozývam a všetkých, ktorí by chceli aj niečo s nami poexperimentovať v našom magazíne, tak ozvíte sa nám a budeme veľmi rade. Tak ďakujem pekne.